Takže čaute, čaute, ja som Andy a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk a dnes budeme pokračovať opäť v našej hernej sérii GTA 5. Hráme práve za Michaela. No a dneska pôjdeme sa pozrieť asi za Lesterom, kto to je. Máme zbraň, môžeme ho zabiť. Trafili sme okienko a zobral nám auto. No pekne. Nám ukradol auto. Radšej zbraň schováme, nech po nás nejdu policajti. A my tu máme tú našu takzvanú Audinku. Asi je to Audi. Ups, trošku sme naborali do stĺpu. No. Hodíme si. Navigačku asi nie. Alebo že by áno. Pozrieme, čo by sme tam mohli dať. Safehouse. Lester. Áno. Takže GPS-ka za Lesterom a môžeme vyraziť. Tak, sa tu otočíme. OK. To je on. To je zrovna on, čo nám zobral to auto. Počkaj, my ho zoberieme naspäť. Bude sranda. To je presne on, zrovna sme ho stretli. Zastrediť ho nemôžeme tak. Ty kokos, počkaj, on nám utiekol, on chce utiecť. Chytíme ho. No tak. Toto si nemal robiť, chlapče. Čože? My nemôžeme nastúpiť do jeho auta. Čože? Toto nemyslíte vážne. Fakt? To sa nedá? Som myslel, že sa to dá. Ty kokos. No, pekné. Tak zoberieme naspäť to naše auto. No nevadí, som myslel, že mu ho zoberieme. Ups. To nevadí. No nedá sa nastúpiť do jeho auta, to je škoda. Sme mysleli, že mu ho tak zoberieme, že proste... Keď ho on tak surovo zobral spred nášho domu. Aj keď to je našej dcery, ale to nevadí. To si, aj keď je jej priateľ, on si to nemôže dovoliť. To si môžeme dovoliť iba my. Oh, brzdi. Dobre. Nevadí, že je premávka. Prejdeme v pohode. Ty kokos, čo robíš? Ty vole. Ešte sa na tam vecpe do cesty rovno, ako nás nevidel. My máme prednosť. Jaké zaujímavé auto. A zatiaľ si necháme naše. To je také pekné, čierne. Trošku s rozbitým svetlom, ale to nevadí. Dobre. Nákladiak a autobus, no. Zoberieme cez chodník, to nevadí. Tak. Tak, GPS-ka nám prepočítala trasu. Tak ideme rovno na diaľnicu, aha, tak to je úplne super. Som ani nevedel, že nás to povedie cez diaľnicu. Taký kúsok, aspoň. Už budeme odbočovať. Ale zazrako sme prežili, nič sa nestalo. To je úplne v pohode, to iba sme tak nadskočili. Teraz niekto musí myslieť, že čo tam stvárame proste úplne a... To mi iba v pohode, to sme iba nadskočili za autom. Trošku v protismere. Tak a už budeme za chvíľu u Lestera. Oh, to bolo tvrdé. Sme ho asi aj zabili, chudáka. Tak. Ešte sme skoro zrazili chodca, nevadí. Tak už sme tu. Zaparkujeme. Vystúpime. Naše auto je úplne v pohode. To sú iba škrabančeky, to nič nie je. Ideme donútra, kde sa nachádza. Úplný hacker. Ty potrebuješ môj pomoc. Ako to vieš? Pretože si tu prišiel,
What else would you? I haven't been a good friend for you, Lester. I know that. And you're gonna make it up to me by doing whatever I ask. Or rather, I mean, I need something done, you need to know something, so why not help each other? I gotta make some dough. So you're back in the game? I guess. Look, Lester, about what happened before. I know you never mentioned my name. I know I'm not on any lists anywhere. I know you never betrayed me. As for you, you gotta figure that I never told anyone. That instead of gently decomposing in North Yankton, you're angrily decomposing in Los Santos with a shrink and a wife who don't love you no more. Yeah. Yeah, well, since you put it like that... Hey, shut up a minute. I'm getting an iFind alert. That little college boy sack of shit, phony fuck. Who? Jay Norris? Yes. That fuck is a lying bastard. I've read his fucking emails. He's a fucking cheat. I heard him say that he saved America. What, by outsourcing all the jobs? By selling us little bits of plastic restricted access shit? Well, now it's payback time, you lying turd. The hell are you talking about? You are about to get that white-collar gig that you always dreamed of, Mikey. Here, take this fashionably retro weird for a 45-year-old man, but I cannot let go of the 1980s bag, and dress yourself up like a billionaire math genius with low-level Asperger's. You better be ready for the minor glitch of your repulsive pseudo-messianic life. Okay, Lester. Get out of here! Call me when you're ready. We are about to put the Darwinism back in social Darwinism, and brother, it is gonna be fun. You fucking kidding me? I'm a bank robber, not a web designer. So we'll go robbing soon. I'll find something. Just like the old days. No, takže máme sa obliecť za ajťáka, no jasne. Tak ideme sa vyzbrojiť trošku oblečenie. Dúfam, že tu máme naše auto. No s týmto by som asi nechcel ísť s tým nakladiakom. Kde je naše auto? Tu je hore. Tak, zoberieme. Ideme do obchodu s oblečením. Super. Oho, trošku šmiky, to nevadí. To je úplne bezpečná metóda šmikovať na ceste. Dobre, to budeme odbočovať. Brzda. Super. Bože, zase je to tá premávka veľká. A to sa tu ešte tlačí, ty kokos, kam sa on tlačí, do jakého pruhu? No my prejdeme aj cez červenú, to nevadí, my to nebudeme čakať. Skoro sme tam sejmuli toho motorkára, proste úplne tam tak zastavil. O! Ty kokos. Trošku sme ho trafili, no nevadí. Počkať, aké má auto? Že by sme vymenili auto? Aby sme vyzerali dôveryhodnejšie. Nejaká limuzína. To berieme, to berieme. Počkať, zablokujeme ho tam na ceste a zoberieme si jeho auto. Musíme vyzerať dôveryhodne. Tak. Máš smolu, chlapče. Beriem si tvoje auto. Vypadni. Tak. Dúfajme, že niekde nie je nejaký škrabanec. Nevypadá byť. Dobre. Super. Počkaj, tam sa mali odbočiť. Vycúvame. To je úplne v pohode. Počkaj, tu máme parkovať. Po chodníku jazdíme, to je super. A zaparkujeme aj tu. Na chodníku, to si nikto nevšimne. Dvaja týpci, čo tam sedia na lavičke, len tak po nás pozerajú. To je úplne v pohode. Excuse me. I got this interview at this tech company. I'm thinking I need something, I don't know, geeky, youthful. Lost your job and the world's moved on, huh? That's too bad. I didn't lose my job. Of course. Got too old, got outsourced, same thing happened to my dad. Now you gotta fit in with a different generation. What about a vest and some cargo shorts?
No super, no, máme to nejaký outfit. No pozrieme si, čo by nám tak pasovalo. Žltá s čiernym, s červeným, s modrým, že by sme to dali vo farbách nášho kanálu, to by bolo super. Hnedá. No bo aj táto není špatná. A stoja rovnako $120. Toto vyzerá dobre. Dáme toto modré. Tak. OK. Uložiť. No. Ďakujeme za ochotu. To ona ani netuší, aký my sme zabíjaci, že my tu kradneme auta a úplne to tu devastujeme. Zoberieme si naše ukradnuté auto. Prototype is somewhere in the Life Invader office. Find it and fit it with the device in your bag. They just gonna let me in? Why wouldn't they if you look the part? Hang around till someone opens the door and act entitled. Super, že máme ukradnúť nejaký prototyp zariadenia, asi telefón, pravdepodobne. Nesmieme oškryť to auto, musíme vyzerať, že sme dôveryhodní spolupracovníci. Že tam už pracujeme niekoľko rokov proste, musíme to auto úplne tam priviesť v poriadku. Tak. Á, toto majú rovno parkovisko. Tak, zaparkujeme, síce. Počkať. Sa zrovnáme. Tak. OK. Aby sme vyzerali dôveryhodne. Super. Tak a ideme do firmy. PM's pushing for more functionality. But we are maxed. I mean, if anything, we have to strip features, especially if we plan on releasing a fully priced update a year later. Oh my. You know it's Yeah, well, you know you got to do what you got to do, you know? I mean, we're talking beta in Q4, maybe Q3. Look, milestones are one thing, but when design is changing its mind seemingly overnight, there's not much you can do about it. You know what I'm saying? My union allocated smoke breaks about up, so Wait a minute. Do I know you? Yeah, I think so. IT temp, right? Yeah. You know, you gotta do something for me. You gotta put it in a ticket. No. I'd like to keep this one out of the database, if you know what I mean. Máme nasledovať programátora. Super, ideme za ním. Že chce niečo od nás, aby sme mu pomohli. Tak jasne, nesmieme sa prezradiť. No. Tak, hore schodmi. Úplne jak chilluje tú hru, ty kokos. Úplný hráč. O. Here you go. If you guys let me use the OS I requested, this wouldn't be a problem. This is a filthy No, toto by som ako ne... No ty vole, toto čo má znamenať, ty kokos? To je pán, toto úplne. Kokos, to je... To je iný pán. Super. Ty vole. Dobre, antivírus. Scanning. Rocking out might get you in the right headspace. My son probably wrote this. Dobre. Super ako. Ty kokos, to jakú onu obrinu to tam má na tém pozadí. Hey, have you seen the prototype in the demo room? When Norris announces it at the keynote, minds are gonna blow. Yes, they are. Super, povedal nám, kde je prototyp. Mobilného zariadenia asi. Oh, nice.
Takže opustí budovu, jasne. Počkať, kadiaľ sme prišli? Aby sme neboli nápadní. OK, odídeme naspäť. Ty čo tam robia? Co tam hádajú? No pekne. Niečo riešia, určite. Tak. Nenápadne odídeme. My sme nič nespravili. Iba sme inštalovali takú menšiu vecičku do telefónu. Tak, odídeme úplne nenápadne. Počkať, auto máme. Kde máme vlastne to naše auto? Keď ho nenájdeme, zoberieme niečo z cesty, ale myslím, že toto vzadu bude niekde. Počkaj, tu sú garáže. A tuto máme, hen máme naše auto už pekné. Hey, Michael, hold on. I domed ya! Lester, the thing's in the prototype. I'm going home to watch the keynote. Teabag time, my friend! Lester, did you hear me? Are you playing that game? Yeah, sorry, the phone is rigged. And what's your problem, you don't like shooters? They're all the same. Besides, you know me. I'm a movie guy. Classic Vinewood. Classic Vinewood ended 30 years ago. Now it's just superheroes, romantic comedies, and remakes, none of which interest me. Hey, I believe this country can still make interesting movies. There's no better way to define American life than a two-hour plot in which the hero looks good and defeats evil. Ah, whatever you say, enjoy yesterday. Anyway, just call the device after he's unveiled it, and then we'll talk. Dobre, zoberieme toto naše krásne autíčko, ktoré sme ukradli jednému pánovi. Trošku ideme v protismere, to nevadí. Ó, pekné auto, ale my si necháme toto zatiaľ. Je také elegantné na tú našu pozíciu, na ktorej sme teraz boli. Že sme boli programátor. Tak sa to úplne hodí. Nie je síce úplne najrýchlejšie, ale to vôbec nevadí. Hodíme ho pre istotu do garáže. Nech nám tam ostane. Neviem, koľko tu môžeme nacpať aut, ale to určite časom zistíme. Zatiaľ si ho tu odložíme. Tak. Dokonca aj to Michaelovo pôvodné auto nám tu ostalo, super. Tak, pôjdeme do domu. Úplne sme ju tak vyhnali, že krásne. No, máme nájsť správy. Rovno sme ich našli. Hey. This company has come a long way since we started it in my parents' pool house in East Caraway. Today, you're about to witness a new phase. Full-on, weapons-grade, red alert, world domination! No, že má nový oný objav, jasne, všetci ľudia mu tam netlieskajú úplne. Sú z toho nadšení a ja keby vynašiel úplne niečo božské a pritom nevynašiel skoro nič, dajme tomu. Úplne je z toho hotový, ako fakt. Ale dlho sa tešiť nebude. Invader mobile device. Mobile, no super. Tak. Kontakty. Nájdeme si Jaya. Jay Norris.
A pošleme mu hovor. Tak. A spravilo to bum. Kokos. Úplne sa nám stratil signál, vypadla televízia. Úplne ho to odrovnalo. Super. Prácička vyriešená. Zabili sme ho. Parádička. Zavoláme Lestrovi. To musí byť. Lester. That was heavy. Are you watching the news? I don't have to. I'm watching the markets. I'll be trading pure alpha till close. All right. Hey, about that other thing. You know the score. Oh, yeah, yeah, absolutely. Let's do it. Put on a suit, look somewhat professional, and meet me at my warehouse off the LS freeway. Oh, and I'm about to email you a link for the exchange. You can put in some trades of your own. I'm trying to stay off the day trading. But maybe I'll take a look. No, krásne sme ho odrovnali úplne na parádu. A ešte by sme sa mohli staviť za Lesterom, ešte asi takú nejakú, možno jednu misiu by sme splnili. Lekárničku máme tu, ani brat nepotrebujem, pretože nikto po nás nestrieľal, ani nás nechcel zabiť, takže to je úplne v poriadku. Akurát môžeme ísť von. Pôjdeme ešte za Lesterom. Ale ako úplne na parádu sme ho odrovnali. Zoberieme našu Audinku. Dáme si asi rýchlu GPS-ku. Počka, to je zbraň, zbrane chceme. Nevadí, hodíme si to cez mapu. Tak. A skočíme ešte za Lesterom. Dneska ešte aspoň možno jednu misiu stihneme. Ale ako úplne krásne sme ho odrovnali. Úplne takí tichí zabíjaci sú z nás. Že to ani ten samotný... Ty kokos. Trošku sme zle odbočili. Ty vole, ešte išiel po nás, no. Nevadí. Tak, super. Zbavili sme sa aj prenasledovateľov. Sme ich tam trošku zrazili s autom, ale to vôbec nevadí, to je v poriadku. Však prežili to, našťastie sme ich nezabili. Ako toho Jaya Norrisa, ktorého sme odbachli iba pomocou telefónu. Tí to dopadli lepšie. Tí ešte môžu aspoň stáť na vlastných nohách. To je úplne super. Tak. Kto nám volá? Oh. Prejdeme takto pomedzi nich. No super. Ešte Amanda chce pomôcť. Tak jej pomôžeme. Tak, otočíme sa za Amandou. Ty vole. Sme trošku v protismere, to nevadí. Tak, teste sme minuli kamión. Skoro sme do toho vrazili. Ou! Zachytili sme taxík. Aj to sa stáva. Dobre. Odbočka. Ups. Preto tieto malinké auta nie sú dobré. Vidíte, ako ho odhodilo? Preto je lepšie mať pevné auto. Tak, ako máme my? Úplne super. Kde sa nachádza? Čože, tam sú policajti. Tak. Ja mu ho ukradnem, super. Dobre. Zobrali sme auto. OK. Tak. Toto zastavíme. Za chvíľku by nám mal odpadnúť level hľadanosti, pokiaľ nás tu nenájdu. A few moments later.
Sakra, sa blížia tí policajti. Super, stihli sme to, ani nás nestihli nájsť. To je úplne bezpečné. Máme aj policajné auto, no. Úplne najprv. Teraz sme išli Michaelovou, takzvanou Audinkou, asi to je Audi. A nakoniec sme skončili pri policajnom aute. Niečo podobné ako Ford Crown Victoria. Trošku sme škrabli teraz dvere, ale to vôbec nevadí. Ty kokos, to čo bolo? To boli lietadlá? No úplne super. Tak, zavezieme ju domu. Misia splnená, super. Ešte, že nám aspoň poďakovala, no. Však má za čo, no. A dvere bude kto zatvárať, Zlatko? Počkáte, oni sa zavrú same? Tak, už sa zavreli, dobre. Už som ich chcel nadávať za to, že proste tie dvere nezavrela, ale... O, od Lestera nám prišla správa. Aká? Martin? Skúsime mu zavolať, čo nám povie. Potom zavolám ešte aj Lesterovi, alebo to nám prišiel mail. Nie správa, ale mail, takže volať mu nebudeme. No tak jasné, že nemôže teraz telefonovať. No nemajú títo poliši aj maják. A majú, haha. Dáme si majačiky, to je super. Ako práva polícia. Všetci na teraz budú uhýbať na stranu, paráda. Máme parádne auto. Takto sa jazdí. S majákmi. Ho. Ups. Tak. Trošku sme ho rozbili, ale to nevadí. Myslím, že keď ho dáme do garáže, do tej našej, tak sa nám aj opraví. Zase nám niekto volá. Tak, už sme u Lestera. Super, vypneme maják a zastavíme. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I said look respectable. Go change and come back here. Tak, prídeme za Lesterom. You're wasting my time. Ja aj tuto do kancelárie, aha, super. Alebo kde máme vlastne ísť, však? Aha, máme si zmeniť šatstvo. Takže skočíme do nejakého obchodu ešte. Si vymeníme šaty. Prídeme tam ako policajti, to bude najlepšie. Najbližší obchod so šatami. Pozrieme, kde by sme mohli ísť. Máme tuto. Ten by sme si mohli dať sem v pohode. To tam dobehneme toľko. Dáme znova maják, to je najlepší systém, ako rýchlo prejsť. Čo vrieskáš, však my sme policajti. Sice nechránime ľudí, ale to nevadí. My sme policajti, ktorí vôbec nechránia nikoho. Úplne zastaví, ty kokos. Ty vole. Ešte si zničíme to naše auto. A tu sú aj policajné auta, keď tak si zoberieme nové.
Tak. Necháme to tu blikať, úplne super majačky tu blikajú. Akurát tie predne nám už nesvietia, pretože sme ich rozbili, to nevadí. Skočíme do obchodu. Dať si nejaké šatstvo nové. Čo by sme si také dali? Pozrieme tuto niečo. O, táto košela nevyzerá na nás špatno. Alebo toto tričko. Že by sme si dali toto. To je pekné. Dáme si tak. Super. Neviem, či aj kraťase si máme meniť, ale to by som zatiaľ asi nechal tak. Uvidíme, či nás to pustí na tú misiu. Keď tak je to iba kúsok znova do obchodu. A keď sú zrazu všetci poslušní, keď tam máme ten maják. To je fakt sranda. Počka, tuto máme odbočiť, dobre. Dodávame znamenie, že sme už dorazili. Uvidíme, či môžeme ísť na tú misiu teraz. Aha, takže máme nejaké... Sme to vtedy si neprečítali úplne. Nejaké high-endové oblečenie si nájsť, takže pozrieme sa na mapu. Kde by sme si mohli také niečo nájsť? A kde tu majú nejaký taký obchod? Suburban, to by niečo mohlo byť pekné pre nás. No, že by sme skúsili ísť asi sem. To môžeme ísť v pohode aj sem. Dáme si tu značku. Tak a uvidíme, či tam budú mať niečo pre nás. Samozrejme, zoberieme naše policajné auto. Zapneme maják, aby sme boli rýchlejší. Si všetci myslia teraz, že pomáhame a chránime zákon. To keby vedeli, že my jaký sme zabíjaci, tak to každý by sa nás asi zlakol. Dobre. To zabrzdiť? OK. Akurát, čo sme zničili tie predné svetielka, ale ináč toto auto sme zatiaľ moc nezničili, takže je to OK. Je to úplne super. Ty kokole, ešte kamión nás tu. No ako čo tu budeš stáť, ty kokos, úplne nás tu odrezal od cesty. Nevadí. My máme prednosť, my sme polícia. Ups. Nechcel som ho zraziť, ale keď už sa priplietol rovno do cesty. Ups. Trošku sme ho tam tiež narazili. Jak sa všetci uhýbajú teraz, to je super. Akorát sme stratili signál z GPS-ky. No a že stratili sme ho, že úplne. Ty kokos, no paráda. Kde sme mali odbočiť? A už sme celkom blízko, to bude tuto, tak chodíme to ešte raz. Záhadne sme stratili GPS-ku. Takže tuto to otočiť, jasne. Kde je ten obchod? Máme ísť tadiaľ? To sa mi ako si nezdá. To bude asi vrchom. Ups. Na spiatočku v tuneli, keď cúvame, to je bezpečná metóda. Úplne také myšičky tu robíme. Dobre, máme ísť tadiaľ to asi. Skúsime to tadiaľ to. Aby sme sa tam dostali. Dobre. Tak, skoro sme niekoho zrazili. To vôbec nevadí. Tak, tadiaľ to prejdeme. Oh! No. Sme krásne... Lezieme po autách úplne... Úžasné.
Uhni. No uhni. To tam bude stáť úplne. To máš za to, že nás ignoruješ. Tak. Tu zastavíme. No dúfajme, že tu budú mať niečo pre nás. Čože? Kokos. Čože? Ty vole. Sa tu stala lúpeš? Čo ja urobím? Kde sú? Tam je, už ho vidím. Ešte ho chytím možno. Tí kokos úplne akože prepadli nás. Čkať. Ty svinia. Čo sa stávaš? Ty bastard. Budeš vykrádať obchody, čo? Ty kokos. Wow. Dobre sme celkom zarobili. Ale my to vrátime. My sme poctiví ľudia. Lebo ideme tam aj zrovna si kúpiť oblečenie, tak. My to poctivo vrátime. Akurát to auto nám tuším zmizlo. Čo nie je dobré. Lebo nikde ho tu nevidím. You got the money. Oh, thank God. Next time you come in, it's 25% off, okay? Prečo ideš von? Ja chcem ísť donútra. Dobre. A kúpiť si niečo elegantné na seba. Počkať, ale toto je iba Suburban. Tu neviem, či budú mať niečo také pekné. A toto majú čosi, počkať. No tu sa zrovna nedá. Že obchod je zavretý. No pekné, ty kokos. Takže oni ho vylúpili ešte úplne ako pred záverečnou. To je fakt skvelé. Akurát, kde máme to naše auto? To by ma veľce zaujímalo. To by ma zaujímalo. Dokonca máme aj brokovnicu, no. Keď sme mali to policajné auto, sme od policajtu získali brokádu. Super. Ale zmizlo nám naše policajné autíčko. No nevadí, my si niečo ukradneme na ceste. Á, tu sú autá. To len tak v pohode vezmeme. Ó, toto červené je pekné, ale necháme si zatiaľ toto biele. Čože? A už idú po nás aj fízli. My sa tu úplne tak nenápadno skováme. Ty kokos. Ty vole, tí policajti sú vytrvalí. Ty kokos. Však im neujdeme počkať. Musíme niekde. Tak. Už by sa nám mohlo podariť uísť. A dobre, už nás prestali prenasledovať. No ešte, že by sme v tento dieli možno ešte ako posledné skočili pozrieť ešte jedno oblečenie, ale teraz no si to už bude asi všetko pouzatvárané, takže to vypadá byť tak, že to bude všetko zavreté. Asi v tento Ponson Boys, tak tam bude niečo. Tam bude asi také oblečenie, aké požaduje Lester na tú misiu. Takže tam bude niečo také, ale... No ale pre dnešný diel by to asi tak bolo všetko, takže v ďalšom dieli budeme hľadať oblečenie, pretože máme tu noc a za noci už nič neporiešime. Uvidíme, kde sa ocitneme na budúce, v akej lokácii, či budeme toto pri našom polorozbitom aute, alebo či budeme niekde inde. Ale predpokladám, že sa ocitneme úplne niekde zase inde, ale to vôbec nevadí.
Tak pojdeme potom zhánať oblečenie, pretože teraz v noci už nič nezoženieme. Wow, toto je celkom pekné auto. No. Takže ak sa vám videjko páčilo, ohodnote ho lajkom. A ak nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si hoďte na mojom kanále určite odber. No a ja sa s vami lúčim. Čaute!